Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dneska dali konečne update s Godzillou. Je tu v Battle Passe. Tu za levely. Za 12 levelov máte Godzillu, za 2 levely máte tento emote a po dvoch to takto ide ďalej. Mne sa skôr viac páči táto modrá asi Godzilla. Pekný glider. A pribudli aj questy, ktoré cez Battle Royale, ne, ešte som to neskúšal, ale čo bolo v traileri, tak cez Battle Royale sa niekedy cez hru spawne v Seaport City, sa mi zdá, Godzilla, a čím viac damage dáte, tak tým to znamená, že keď vyhráte, tak získate medailón a potom budete mať asi tie schopnosti, ak som to dobre pochopil z týchto questov. Nič, ideme to vyskúšať do Battle Royale, uvidíme, že či to vôbec je v Battle Royale a nie niekde inde a poďme na to. OK, ideme do Seaport City. Dúfam, že sa to tam splavne a potom nemusím chodiť cez celú mapu do nejakej inej lokácie. Padol som na náboj. Nie. Nie, kam mám ísť? Kam mám ísť? Som sa sekol. Pomoc, dobre. To preč. Nemám zbraň. Tu už niekto bol. Čo mám robiť? Snajperka. Mám pumpicu a snajperku. Počkaj, to je typek. No skop. Daj mi nabojky. Už len potrebujem prežiť do... Tedy kým sa nespavne Godzilla. Ich zahyli. Aha, je tu Godzilla. Už len vykuchtiť tohto. Ale aj tohto. Jaký non-scope dostal. Dobre. Nič, a kde je Godzilla portál? Skôr autičko. Brum brum. Aha, tam je. Auto! Tu není auto! Nie! Tak vedel, že sa nespavne tu pri mne. Ja nemám auto. Počkaj, ty typek. Zastaň. Dík. Počkaj, podkopem ho. Tak nie. Tak teraz. No pome! Potrebujem za Godzillou. Dík. Máš niečo na movement? Asi nie. Ja nedávam žiadny damage. Ty kokos, ale tie zvuky sú cool. Aha, nabíja sa. Dám snipe? Ja ako ďaleko. Tak to už je blízko, dobre. To už je blízko. Aha, snipe. 91. 91. 91. 91. 91. 91. 91. OK. Ja radšej takto z diaľky, lebo... Ja nemám toľko nábojov na to, aby som ju mohol takto kuchtiť. Ja nebudem takto kuchtiť celý čas. Ja nemám náboje. 228. O, čo to je?
Ale sa môžem portovať. A do týchto to robí najviac. Tento mi daj. Za chvíľu mám. Daj mi. Dead? Pomoc! Nie. Healuj! Mám to! Ja mám Godzilla tento! Mám to! Počkaj, čo robím? Gain charges to dash. Rar. Nie, všetci pôjdu po mne. Skoč. Čau. Za 60. Poď sem. Nie, musím ísť preč. Mám Godzilla medailon. Poď sem. Iba si hodím sem, berem si Big Shield a idem preč. Vybojoval som Godzillu. Sa spavňa aj King Kong ešte, nie? Dúfam, že sa spavne. Hej, ale na prvý pokus som získal Godzilla tento. Dobrá. Akože tie deše sú dobré, ale som myslel, že bude robiť niečo viac, nie? Nemal som si ešte niečo z tej zobrať? Lebo mne sa zdá, že niečo... Ja neviem. Okej. Ale to nie. Idem za ňou. A dole je, nie? To je bot? To je hráš. A nado mňou je potom typek. Čakaj, daj mi ho tú rodovanú. Všetky veci si poberiem a... neviem sa dostať hore. Dobre, nič. Tu typek ešte. Či? Neviem. Mne sa zdá, že by som mohol aj spawnúť King Kong, lebo... To by bolo dobré. Niekde tu v strede mapy by sa mohol spawnúť. Zoberieme si aj keycardu pre zónu. Tak to musel one shot. Teda nie. Tu sa môžem posúvať tam, kde je zóna. Nerob. Dostal som infarkt. Skadiaľ. Čakaj, čo? Kde?
Už vidím. Netrafil som. Počká, ale King Kong by sa mal spawnúť, nie? Spamerko. Takýto spamery. Kristus pán, koľko budeš stať ešte spamovať? Kde? Kašľam na ňo. Ježiš, to není ten spammer, že nie? To je on. Mama. Jas. Okej, tak... tak keď sa spawnuje tu, tak potom asi si padnem... sem do toho pola. Keď padá... keď sa spawnuje tam na tom poli. Tá, pri tom poli. Nikto to nepadá? Okay. Tak padá sem. 1 či 2. 1. OK. To je pohode. Do toho domu. Či viacerí sem padajú? OK. Nie, on má 96. Dostal. Okay. Si prenajme NPCčko na to Godzilla, aby im dávala damage, možno. Neviem, či bude dávať, ale zíde sa NPCčka. Teraz musím už iba hľadať, veľa nábojov. Aby som mal čím strieľať. Ona ozvučuje, tak to sa vyjde. Fialovec, ešte viac ide. Teraz ak sa spavne na druhom koncu mapy, tak ja som takto už vôbec nezískam. To je auto. Počkaj, teraz by sa malo, ako na konci tejto zóny, tak by sa malo, ale len si myslím spawnúť tak Godzilla.
streche. Okay. A ona označuje náboj. To sa vidie. Počkaj. Odkiaľ pomáham písničku Braško. Jau? Poď preč. Počkaj. Idem čak splašel. Dám si minda. Ide sem. Som sa zlakol. Počkaj, ja ťa vidím. Skrývaj sa. Sem. Nič, ja si musím zobrať toto. Ja nemám aim s tým bez scopu. Dobre, dostal som infarkt. Nič. Čakaj, munície potrebujem. Ja to ide som auto, že... Au. Ja nemám... Koľko ma... Zabil? Zabila ho? No. Počkaj, to je ďalšie auto. Nič, to idem preč. Aha, tak Braško má, že super extra dobrý aim. Tu som. Podám ti snipe. Áno, strieľaj. Nič. Chcem ísť preč. Dobrom. 4 čak plus 6, to sa vyjdu. Nemám žiadne healy. Homík. Homíci sú tu. Homíci sa zídu. Homík. Počkaj, idem do zóny. Nie, to nechcem. A to sa akože nespavne za hru toto. On sa musí spahnúť Godzilla alebo King Kong. Homík. Chcem. To sa infarkt. Áno. Skade? Hora? No? Tu si. Kurňa, sa netrafil. Označ mi ho, označ mi ho. Čo sa deje? Som v nebezpečenstve. Označ mi ho. Kde? Preč, nechcem ťa, nemám ťa rád. Čau.
Nastal si. Headshot! Tak ty si dostal, bráško. A ty si mal 5-krát lepší loot, jak ja? A ty si dostal takto. Šieldy si berem, homíka si berem. Tu niekto bude. Nissan Skyline gitárka. To nie je pára. Nastup. Ako trúbku, no. Za homíkom, ktorý padá. Homík. Jo, tu je nejak veľa ľudí, počkaj. Nie, tu je veľa ľudí. Tu je tento kill. On zomre na zónu. Nastup! Nie, nezomre na zónu. A on sa portol do zóny. Aha, padal som typek na ňo. Kde je bráško? Bráško není chvíľku, dobré. A naznač mi ho. Au. 191, poď sem. Ale kde bol Godzilla toto? To je jedno. Dúfam, že ste si užili video, bol to o novom update. Tak dajte like a odber. A uvidíme sa v ďalšom videu. Čus.